som zabíjal, cítil som sa, ako by som jedol veľkú kokosovú zmrzlinu v horúcom letnom dni. Nahlásil som, že môj syn je nezvestný, ale 11 dní neskôr bol nájdený a moje hrozné zločiny boli odhalené v živom televíznom vysielaní. Zabil svoje céry a manželku, aby som mohol byť s mojou milenkou. Toto sú tri najhoršie true crime príbehy z našej tvorby. Budú vás čakať aj hrdinské a tragické príbehy. Tak si ich vypočujte a rozhodnite, ktorý je najhorší, najhrdinskejší alebo najtragickejší. Niekde vo videu sa nájde easter egg a ten, kto ho nájde a napíše do komentáru, bude veľmi rád, že počúval pozorne. Poďme na to. Volám sa Ondrej Rigo a toto je môj príbeh. V 90. rokoch som spáchal sériu vražd, ktoré ma zaradili medzi najnebezpečnejších sériových vrahov v histórii Slovenska a Nemecka. Moje obete boli väčšinou mladé ženy. Vlámaval som sa do ich bytov cez okná a útočil na ne v noci, keď boli sami doma. Vraždil som ich obyčajne udusením alebo údrením do hlavy a po vražde som obete sexuálne zneužíval. No jednou z mojich obetí bola mladá žena, ktorá našťastie môj útok prežila. Bola to práve ona, ktorá poskytla polícii kľúčové informácie, ktoré viedli k môjmu zatknutiu. Bol som zatknutý v roku 1992. Súd ma uznal vinným z 9 vražd a odsúdil ma na doživotie. Strávil som dlhé roky vo väzení a v júni 2022 som zomrel za mrežami. Môj príbeh je pripomenutím, aké zlo je schopné ukryť sa v ľudskej duši a aký dôležitý je boj proti nemu. Teraz prejdeme na ďalší príbeh. Nahlásil som, že môj syn je nezvestný, ale 11 dní neskôr bol nájdený a moje hrozné zločiny boli odhalené v živom televíznom vysielaní. We are getting reports that your son has been found in your basement. Mr. Bothell, are you... What? I have no idea. Volám sa Charlie Bothwell a dovolte mi vám rozpovedať môj príbeh. Spolu s mojou manželkou Monikou a mojim synom Charliem sme žili v Detroite. Navonok sme vyzerali ako dokonalá rodina. Avšak jedného dňa náš syn náhle zmizol. V čistej panike moja manželka a ja sme nahlásili jeho nezvestnosť polícii. Zúfalo som prostredníctvom priamého televízneho vysielania žiadal verejnosť o pomoc pri hľadaní nášho syna. Počas 11 dlhých dní ho polícia a FBI intenzívne hľadali bez výsledku, až kým FBI neprehľadala náš dom a našla Charlieho, zraneného a skrytého za krabicami v našom suteréne. Kým som bol v priamom vysielaní v rozhovore s Nancy Grace a vyzýval ľudí, aby nám pomohli s hľadaním, prišla šokujúca správa, ktorá mi obrátila život hore nohami. Bol som v šoku a v čistej panike, lebo som vedel, čo ma čaká. Moja manželka a ja sme dlho fyzicky a psychicky týrali Charlieho v našom suteréne. Náš syn tam bol nútený žiť. Bol zbavený jedla, bol opakovane bitý a nemohol sa stýkať s ostatnými. Na súde mi bola miesto väzenia udelená 18-mesačná podmienka a zákaz styku s mojím synom. Tento trest je absurdný, keď vezmeme do úvahy, čo som mu spravil. A teraz posledný. Zabil svoje céry a manželku, aby som mohol byť s mojou milenkou. Volám sa Chris Watts a toto je môj desivý príbeh. Spolu s mojou manželkou Shannon a dvoma cérami Bellou a Celeste sme žili v Koloráde. Pre vonkajší svet sme sa zdali byť šťastnou rodinou. Avšak skryto v hlbokej tme mojej duše som bol rozhodnutý zmeniť svoj život a začať nanovo so svojou milenkou. V jedno osudné ráno, po návrate mojej manželky z pracovnej cesty, vypukla medzi nami hádka. Vtedy sa moje vnútorné myšlienky dostali na povrch a v zúrivom hneve som ju A potom, v najtmavších hodinách svojho života, som sa rozhodol aj naše nevinné céry. Kopal som ich tela na odlahlom mieste, kde som dúfal, že ich nikdy nenájdu. Dlhé dni som sa tváril ako otec, zdrvený faktom, že mu niekto uniesol rodinu. V médiách som vystupoval s prosbami o súcit a pomoc pri hľadaní svojich nezvestných detí a ženy. No po nociach som nevedel spávať, pri predstave, ako som poprvýkrát videl tie oči uprené priamo na mňa. Ale ako sa hovorí, pravda vždy vyjde najavo. Rýchlo sa ukázalo, že nie som taký dobrý klamár, akým som si myslel, že som. Bol som zatknutý a moje strašné činy boli odhalené celému svetu. V dôsledku mojich skutkov som bol odsúdený na doživotie bez možnosti prepustenia. Ktorý z týchto reálnych príbehov bol najviac zvrátený, nechutný alebo vás dostal? Napíšte do komentáru a my zatiaľ prejdeme na tri tragické udalosti, v ktorých by sa nikto nechcel ocitnúť. Moja loď sa potopila a ja som 3 dní prežil na dne oceánu. Spadla som z lietadla z výšky 3 kilometrov do hustého amazonského pralesa a prežila som. Uviazol som s rukou medzi balvanmi v odľahlom kanone a aby som prežil, musel som urobiť nevídané rozhodnutie.
Začneme s Harrisonom O'Kane, ktorý prežil nemožné. Moja loď sa potopila a ja som 3 dní prežil na dne oceánu. Volám sa Harrison O'Kane a toto je môj príbeh. Bolo skoré ráno 26. mája 2013, keď sa moja loď, ktorá pracovala ako ťahač na námorných plošinách pri pobreží Nigérie, ocitla v problémoch. Ako kuchár na palube som sa pripravoval začať svoj deň, keď sa loď začala nečakane hojdať a kývať. Prudká voda príliš rýchlo prenikala dovnútra a než som sa nadýchol, loď sa prevrátila. Chladné vody Atlantiku ma pohltili a zrazu som bol uväznený vo vnútri. Zatiaľ čo moji spoločníci boli utopení vo vode, ja som ostal sám, uväznený pod povrchom. Bolo ticho, len zvuk mojho dychu a bubliniek vzduchu unikajúcich z mojich úst. Tma bola úplná a voda chladná. Zvyšky jedla zo zásobárne a slaná voda boli všetko, čo som mal. S mojou poslednou sviečkou som dúfal, že niekto príde na moju záchranu, ale s každým uplynutým dňom tá nádej slabla. Náhle po troch neuveriteľných dňoch v absolútnej izolácii a temnote som počul zvuky. Boli to potápači, ktorí hľadali tela. Keď som jedného z nich chytil za nohu, vystrašilo ho to, ale potom pochopil, že som živý. Bola to zložitá a nebezpečná záchrana a musel som prejsť dekompresiu, aby som predišiel dekompresnej chorobe po takom dlhom čase pod tlakom. Zázrakom, proti všetkým pravdepodobnostiam som bol zachránený. Pre viac príbehov, sleduj Historika. Prejdime na Juliane Kojepecké, ktorú keď po 14 dňoch našli živú, nikto tomu neveril. Spadla som z lietadla z výšky 3 km do hustého amazonského pralesa a prežila som. Moje meno je Julian Kojepecké a toto je môj príbeh. Bolo 24. decembra 1971, keď som nastúpila s mojou matkou na let z Limy do Pucallpy v Peru. Bola som 17-ročná stredoškoláčka, ktorá sa tešila na Vianoce s rodinou. Avšak krátko po vzlete sa naše lietadlo dostalo do silnej búrky. Náhle bolo počuť hlasný tresk, pravé krídlo sa odtrhlo a lietadlo začalo prudko padať. Keď som sa prebrala, zistila som, že som sama, bez matky. Sediac na strome v strede amazonského pralesa, obklopená troskami z lietadla. Mala som len jedny topánky a krátko srsté šaty. Snažila som sa nájsť iných preživších, ale bezvýsledne. Rýchlo som si uvedomila, že musím nájsť cestu von z tohto smrteľne nebezpečného pralesa. S pomocou svojich spomienok na to, čo mi povedal môj otec, ktorý bol biológ, som sa snažila nájsť vodu a potravu. Po niekoľkých dňoch som narazila na potok a rozhodla som sa ho sledovať, dúfajúc, že ma privedie k civilizácii. Po 10 dňoch, strávených v pralese, s hladom, bodavým hmyzom a neustálým strachom, som konečne našla chatu rybára a bola som zachránená. Môj príbeh je o odvahe, vytrvalosti a sile ľudského ducha. Napriek tomu, že som prežila takúto hroznú tragédiu, som sa neskôr stala biologičkou a venovala som svoj život štúdiu amazonského pralesa, ktorý ma kedysi takmer zabil. A zakončíme to Aaronom Ralstonom, ktorý musel urobiť niečo, čo by iní nezvládli. Uviazol som s rukou medzi balvanmi v odľahlom kanone a aby som prežil, musel som urobiť nevídané rozhodnutie. Moje meno je Aaron Ralston a toto je môj príbeh. V apríli 2003 som sa vybral na solovú túru do Koloradských kaňonov. Bolo to obľúbené miesto pre moje dobrodružstva. Avšak tento výlet sa zmenil na nočnú moru, keď balvan vážiaci okolo 360 kg spadol a uviazol moju pravú ruku medzi skalmi. Dni prechádzali a napriek všetkým mojim pokusom som nemohol uvoľniť svoju ruku. Bol som bez vody, jedla a čoskoro mi hrozilo, že zomriem od dehydratácie alebo hypotermie. Po 5 dňoch uväznenia a skončiacimi zásobami som si uvedomil, že aby som prežil, musel by som urobiť nevídané rozhodnutie. Amputovať vlastnú ruku. S použitím základného horolezeckého vybavenia a obrovskou dávkou odvahy som si odrezal svoju ruku a dokázal sa oslobodiť. Vyčerpaný, ale s novonadobudnutou vôľou žiť, som sa vybral na cestu späť k civilizácii, kde som našiel pomoc a bol som zachránený. Napriek tejto traumatickej udalosti som sa neskôr stal inšpiračným rečníkom a pokračoval v dobrodružstvách, hoci s protézou na mieste mojej pravej ruky. V akej situácii by ste sa určite nechceli ocitnúť? Napíšte do komentáru a my zatiaľ prejdeme na 3 príbehy, v ktorých len odvaha, vytrvalosť a česť zachránila ich vlastné životy. Neuveríte, čo som urobil, keď mi počas misie začalo horieť lietadlo. Bol som bombardérom za druhej svetovej vojny, zrútil som sa do Tichého oceánu, prežil 47 dní na člne, no bol som zajatý a mučený japonskými vojenskými silami. Mal som 17. narodeniny, no namiesto torty a oslav som dostal traumatický zážitok, na ktorý nikdy nezabudnem. Začnime s Norman Cyrilom, ktorý aj cez ťažkú situáciu našiel odvahu.
Neuveríte, čo som urobil, keď mi počas misie začalo horieť lietadlo. Volám sa Norman Cyril Jackson. Bol som dobrovoľník kráľovského letectva a toto je môj hrdinský príbeh. Narodil som sa 8. apríla 1919 v Healing v západnom Londýne, ale totožnosť mojich skutočných rodičov mi nikdy nebola známa. Ešte ako malý som bol adoptovaný a vyrastal som v ich starostlivosti. Keď v roku 1939 vypukla vojna, cítil som, že musím pomôcť. Tak som sa pridal k dobrovoľníckej rezerve RAF, kde som spočiatku pracoval na zemi, ale postupne som dostal príležitosť stať sa letovým inžinierom na bombardéroch RAF. Do 24. apríla 1944 som absolvoval plánované turné s 30 operáciami a mal som ísť na dovolenku. No napriek tomu som sa dobrovoľne prihlásil na ďalšiu misiu v noci na 26. apríla ako súčasť 106. perute. Náš bombardér Lancaster vzlietol z RAF Metteringham v Lincolne s cieľom zasiahnuť nemecký priemysel ložiskovej munície. Po úspešnom bombardovaní, keď sme sa vznášali nad cieľovou oblasťou, bol náš bombardér náhle napadnutý nočným stíhačom. Kapitán sa snažil uhnúť, no nepriateľ nás niekoľkokrát zasiahol a na pravom krídle lietadla vypukol požiar blízko palivovej nádrže. Aj napriek zraneniam som požiadal kapitána o povolenie pokúsiť sa uhasiť oheň. Vložil som malý hasiaci prístroj do svojej bundy a vzal seker. Otvoril som únikový východ a pustil sa na horiace krídlo, zatiaľ čo ostatní držali lano môjho padáka. V rýchlosti 321 km za hodinu som bojoval s plamenmi. Oheň sa rýchlo rozšíril a moja tvár, ruky a oblečenie boli vážne popálené. Keď sa nepriateľský stíhač vrátil a znova napadol náš Lancaster, stratil som hasiaci prístroj a bol som zhodený z krídla. Posledné, čo si pamätám, bolo, že môj padák bol čiastočne nafúknutý a horel. Po tvrdom dopade som mal zlomený členok a poškodené pravé oko. Bol som zajatý a strávil som 10 mesiacov v nemocnici, kým ma v roku 1945 neoslobodili. Bol som jedným z 5 preživších členov našej posádky a po vojne mi bola udelená najvyššia vojenská pocta. Viktorín kríž. Sleduj historika pre viac príbehov. Prejdime na Luisa Zamperiniho, ktorý vďaka jeho nezlomnosti prežil nemožné. Bol som bombardérom za druhej svetovej vojny, zrútil som sa do Tichého oceánu, prežil 47 dní na člne, no bol som zajatý a mučený japonskými vojenskými silami. Volám sa Luis Zamperini a toto je môj príbeh. Narodil som sa v roku 1917 v New Yorku a už v mladom veku som sa začal venovať atletike. V roku 1936 som reprezentoval USA na olympijských hrách v Berlíne v behu na 5000 metrov. Po vstupe USA do druhej svetovej vojny som sa pridal k letectvu. Počas jednej misie nad Tichým oceánom sa náš bombardér zrútil a ja som bol jedným z 3 preživších členov posádky. Na člne sme čelili smrťacím útokom žralokov, hladu a vyčerpaniu, pričom sme sa zároveň snažili udržať svojho ducha nad vodou. Keď sme po 47 dňoch konečne videli loď na obzore, mysleli sme si, že naše utrpenie je konečne za nami. No tragické zistenie bolo, že naši japonskí zachránci nás chceli skôr mŕtvych než živých. Zajatie bola agónia. Každý deň v zajateckom tábore bol zmesou strachu, neistoty a bolesti. Boli chvíle, keď som si myslel, že stratím rozum. Boli okamihy, keď som cítil, ako ma prenikavé oči strážcov sledujú, čakajúc na ten správny moment, kedy ma zlomiť. Ponižovali ma fyzicky aj psychicky a každý deň som bojoval s otázkou, zomriem tu? Napriek tej krutej realite som v sebe našiel rezervy sily, ktoré som si nikdy nemyslel, že mám. Spoliehal som sa na spomienky na rodinu, na svoje detstvo v New Yorku a na svoje atletické úspechy, aby som si zachoval dôstojnosť a nádej. Ozývali sa zvesti o približujúcom sa konci vojny, no mne to prišlo, že tá vojna nikdy neskončí až do dňa, keď som začul zvuky bombardérov a krik spojencov. Až vtedy som tomu uveril. Bol som oslobodený. Po vojne som sa vrátil domov, ale zážitky z vojny a zajateckého tábora ma stále prenasledovali. Môj príbeh, ktorý zahrňuje odvahu, vytrvalosť a zotavenie, bol zachytený v knihe a filme s názvom Unbroken. A zakončíme to mladým futbalistom, ktorý keď si prial narodeninový darček, toto v liste určite nemal. Mal som 17. narodeniny, no namiesto torty a oslav som dostal traumatický zážitok, na ktorý nikdy nezabudnem. Volám sa Firafat a môj príbeh vás dostane. Tento horor začal, keď sme sa vrátili z futbalového tréningu a rozhodli sme sa preskúmať jaskyňu Tam Luang Nang Nong v severnom Tajsku. Bolo to 23. júna 2018 a bol som jeden z 12 chlapcov po veku od 11 do 16 rokov, ktorí sa odvážili do jaskyne spolu s našim asistentom trénera. Keď sme vošli, začalo prudko pršať a jaskyňa sa čiastočne zaplavila, čím nám odrezala cestu von. Boli sme uväznení hlboko vo vnútri bez možnosti kontaktu s vonkajším svetom.
V jaskyni bolo ticho, len zvuk kvapkajúcej vody a naše zadržiavané dychy. Tma bola taká hustá, že sme ani nevideli vlastné ruky pred očami, no voda neustále stúpala a my sme nemali inú možnosť, len hľadať vyššie miesto, kde by sme mohli prežiť. Hlad a smäd boli neúprosní, ale snažili sme sa ostať silní a udržať nádej, no čakanie na záchranu sa zdalo nekonečné. Celý týždeň sme boli odrezaní od sveta, kým nás 2. júla nenašli britskí potápači. Boli sme na vyvýšenine asi 4 km od vchodu do jaskyne. Diskutovalo sa o rôznych spôsoboch záchrany, či nás naučiť základy potápania, čakať na vytvorenie nového vchodu, alebo nakoniec moc. No nakoniec bolo rozhodnuté, že nás potápači vyvedú jeden po druhom. Boli sme vybavení plnými potápačskými maskami, ktoré nám umožnili dýchať, a neoprenovými oblekmi, aby sme sa udržali v teple. Každý z nás bol pripevnený lanom k skúsenému potápačovi a jeden po jednom nás začali vyťahovať z jaskyne. Cesta von bola náročná, plná úzkých zaplavených tunelov. Občas som cítil, ako ma potápač tlačí alebo ťahá cez úzke miesta, a každé posunutie vpred bolo akoby večnosť. No našťastie nás všetkých dostali včas von. Záchranná operácia bola masívna. Zapojilo sa do nej asi 10 000 ľudí, vrátane viac ako 100 potápačov. No, bolo to nebezpečné. Jeden bývalý príslušník tajskej námornej pechoty, Samad Kunan, tragicky zomrel počas záchranného pokusu. Vonku som pochopil, že som vlastne dostal najlepší narodeninový darček. Život. Sleduj Historika pre viac príbehov. Dostal vás nejaký príbeh? Napíšte do komentáru a my zatiaľ prejdeme na 3 hrdinské príbehy, v ktorých záchrana životov bola dôležitejšia ako život. Obetoval som svoj život, aby som zachránil spolužiakov. No to, akým spôsobom, je priam neuveriteľné. Vďaka môjmu rozhodnutiu pristáť s lietadlom na rieke som zachránil 155 ľudí. No neuveríte, aká bola reakcia úradov na môj čin. Obetovala som svoj život, aby som zachránila mnohé životy. Začnime príbehom Hasana, ktorého hrdinský čin je dodnes uctievaný. Obetoval som svoj život, aby som zachránil spolužiakov. No to, akým spôsobom, je priam neuveriteľné. Volám sa Ajcas Hasan Bangaš a 6. januára 2014 som čelil osudovému okamihu, ktorý navždy zmenil životy mnohých okolo mňa. Bol som študentom na škole v Ibrahimzaj v Hangu a v tento deň som meškal do školy, kvôli čomu mi nebolo dovolené zúčastniť sa na rannom zhromaždení. Keď som bol pred školskou bránou spolu s dvoma spolužiakmi, priblížil sa k nám muž, ktorý tvrdil, že chce podstúpiť prijatie. No jeden z mojich spolužiakov si všimol na jeho veste odpaľovač a spolu s mojimi spolužiakmi utekal dnu, aby spustil poplach, zatiaľ čo ja som sa rozhodol čeliť samovražednému atentátnikovi. Vedel som, že musím niečo urobiť, aby som ochránil mojich spolužiakov. Keď sa muž začal rýchlejšie kráčať smerom k škole, hodil som po ňom kameň, no netrafil som. Následne som utekal za ním a objal ho, aby som zabránil útoku. No tento čin znervoznil atentátnika, ktorý následne odpalil svoju vestu. Zomrel som na mieste útoku, ale žiadny z mojich spolužiakov nebol zranený. Môj otec po mojej smrti povedal, že som obetoval svoj život na záchranu životov. Prejdime na príbeh Saliho, ktorý dokázal niečo, čo bolo dovtedy pokladané za nemožné. Vďaka môjmu rozhodnutiu pristáť s lietadlom na rieke som zachránil 155 ľudí. No neuveríte, aká bola reakcia úradov na môj čin. Volám sa Chesley Sullenberger a toto je môj neuveriteľný príbeh. Bolo 15. januára 2009, keď som ako pilot US Airways vzlietol nad New York. Stúpali sme bez problémov, no len chvíľu na to sme narazili do Hejna Husi. Zvuk bol ohlušujúci, ako séria explózií, a okamžite som vedel, že sme v problémoch. Oba motory prestali pracovať. Začal som okamžite hodnotiť situáciu, no mojou prvou povinnosťou bolo udržať lietadlo pod kontrolou a hľadať bezpečné miesto na pristátie. Pozeral som na mrakodrapy a husto osídlené oblasti, vediac, že pristátie v meste by mohlo mať katastrofálne následky. No vtedy sa mi v mysli vynorila rieka Hudson. Bolo to riziko, ale jediná šanca, ako minimalizovať škody a zachovať životy na palube. Informoval som posádku a cestujúcich o tom, čo sa chystám urobiť, a začal som klesať. Približujúc sa k vode, som urobil všetko, čo bolo v mojich silách, aby som lietadlo dostal do optimálnej polohy pre pristátie na vode. A vtedy to prišlo. Keď sa lietadlo zastavilo, videl som, ako cestujúci vystupujú na krídla lietadla, čakajúc na záchranu, obklopený studenou vodou Hudson. Ako zázrakom bol každý cestujúci zachránený, čo bolo pre mňa obrovskou úľavou. No tu môj príbeh nekončí. Po pristáti lietadla na rieke Hudson úrady začali vyšetrovanie a obvinili ma, že moje rozhodnutie bolo nesprávne. Toto obvinenie bolo pre mňa zdrvujúce, vzhľadom na to, že som dokázal pristať neovládateľné lietadlo a zachrániť tým 155 životov. No našťastie, po sérii simulácií mojej situácie výsledky potvrdili, že moje rozhodnutie bolo jedinou správnou možnosťou a môj hrdinský čin bol oslavovaný po celom svete. A sleduj Historika pre viac príbehov. A zakončíme to príbehom Néry, ktorá sa ocitla v situácii, kde si mohla vybrať život alebo smrť. Čo by ste urobili vy?
Obetovala som svoj život, aby som zachránila mnohé životy. Som Neriab Hanot, hlavná letuška na palube Pan Am letu 73, ktorý sa 5. septembra 1986 vydal z Bombaja do Spojených štátov cez Frankfurt. Lietadlo prepravovalo 380 cestujúcich a 13 členov posádky, keď ho uniesli 4 ozbrojení muži. Ako najstaršia členka kabínovej posádky som sa ocitla v čele situácie na palube, keď sa pilot, kopilot a letový inžinier cez únikový východ v kokpite vykradli z lietadla. V prvých momentoch únosa únoscovia identifikovali indicko-amerického občana, ktorého strelili a vyhodili z lietadla. Potom ma nariadili zbierať pasy cestujúcich, aby mohli identifikovať ďalších Američanov na palube. Spolu s ďalšími letuškami sme skryli pasy zvyšných 43 amerických cestujúcich, aby únoscovia nemohli rozlišovať medzi americkými a neamerickými cestujúcimi. Po 17 hodinách únoscovia začali strelať a odpálili výbušniny. Otvorila som jeden z východov z lietadla a hoci som mohla byť prvá, ktorá vyskočí a ujde, neuchýlila som sa k tomuto kroku. Namiesto toho som začala pomáhať ostatným cestujúcim uniknúť. Keď som usmerňovala cestujúcich k núdzovému východu, únoscovia ma chytili za vlasy a zblízka ma d***lili, keď som sa snažila pomôcť trom nezletilým deťom. To, ako môj príbeh pokračoval, aký trest dostali únoscovia a ďalšie dva hrdinské príbehy nájdete tu. Ak ste dopozerali až sem, napíšte do komentáru číslo 17. Nech nikto nechápe, že prečo to píšete. Zatiaľ sa držte a čakajte na ďalšie príbehy. Dobrú noc.